Takže čaute, vítam vás u mojho prvého videa a je to na unboxing môjho nového počítača Lenovo B590. Áno, má to Intel Core i3, síce integrovanú, ale s týmto procesorom dobrú grafiku, Intel HD Graphics. Môžete si pozrieť, čo táto grafika zvláda, integrovaná. Pozrieme sa dovnútra, ak to, počkať, musím si to trošku, aby som nepoškodil balenie. Tak, to máme v celej kráse. Tak, notebook si vysunieme a necháme na pozdej. Pardon, keď teraz niečo budete blbo vidieť, ale dáme si takto. Sem ešte som dostal Minecraft knižku. Tam ako prežiť prvú noc a kraftiace hodiny. Tak, toto z tejto krabici ide už všetko. Počkať, zavádza adaptér. Tak, vidíte, nič tam není. Pardon, som chorý. Tak. Normálny adaptér Lenovo, ale pozrite sa na toto tu. To je adaptér do zástrčky. A pozrite, aké to má veľké hova. No, nič, nebudem radšej hovoriť. Tu je normálny kábel do adaptéru. A baterka. Normálna baterka. Takto. Lenovácka. Tak, ešte má 500 GB hard disk. Nie, už som chcel povedať RAM, ale RAM to určite nie je. Má 4 GB RAM, čo je tiež celkom zvládajúce. Ako hry na tom podľa mňa pôjdu dosť dobre. A tak, teraz sa asi presunieme do ďalšej polohy a takže čus! Som späť. Máme sem už samotný notebook. Je takýto lenovácky. Čo je vo vnútri balenia. Pozrieme sa na to. Je tu takáto lepiaca páska, ktorú mám rád. Nemusím potrhať to balenie. Chups, to nevadí. O bože, no, to sa stáva. A sem sú funkcie tohto notebooku, čo skrýva tento masec a tak. Takto je to napísané, srad na to. Som ešte taký provizorný stativ, lebo môj, čo mám kúpený, ešte nedošiel. Normálne polystyrenovej hovadiny. To štúdime do ryti. Takto. Tak, vysunieme ochranného kondómu túto fóliu preč, kša. Odbalíme si, počkať, posuniem to, aby ste to videli. Odbalíme si fóliu. Tak nesnášam to lepí. Pardon, som chorý, ako už som vravel, že Gregor, ty tupec. Tak tu je taký vlákienko, aby sa nezaprášilo. Webkameru, ak by som povedal, neviem, akú to má. Počkať. Dáme záber na webkameru, takto. Počkať, prečo to nejde? Shit, nejde to, no tak nič. Ale sem tuto hore je webkamera, pardon. Čo vravím, provizorný tento hovadinus. Pardon, prepáčte. Takto, no. Sem to je. Prepáčte za túto hlúpú kvalitu, ale mám retardovaný stojan zatiaľ. Takto. No. Bude aj first launch tohto notebooku. Tak bude, no. Ale ešte teraz si dáme unboxing môjho prídavného externého harddisku. Poviem vám k nemu potom veci. A ináč, toto je všetko. Má to numerickú klávesnicu, čo je celkom dobré. No, dosť dobré. Aby som povedal. Pardon, teraz som do toho ja ťukol. Ja som dement.
to bude failerský diel, ale čo už, je to prvé video. Ale keď som to skúšal predtým, akože nie je na tomto unboxingovať, ale už také iné veci, tak to bolo celkom dobré. No, teraz to vidím, že to je nejako nakrivo, takže sa už rozlúčime. Uvidíte first launch tohto počítaču. A to bude asi pre tento diel všetko. Ak sa vám toto video páčilo, lajkujte, odberajte a keď sa vám nepáčilo, tak aj dislike, no bože, no čo sa stane. Takže čus!